Zdravíčko ľudia, ja vás vítam u môjho ďalšieho videa, tentokrát na Robloxe a neviem táto hra, jak sa volá, tak a môžeme začať s hrou. Nie. Prepáčte za výraz, ale ja sa na toto môžem vyjebať rovno. Nedá sa to akože vrátiť? Mám strašnú chuť túto hru poslať si do piče, ale to je... Veď ten kokot sa točil rovno jak išiel a hin... Dobre, poj. Kurva, druhá otočka, ja sa na to môžem vyjebať. No, dobre. Chcel som povedať, že som rád, že som dlho tak nenatáčal, ale prišli mi do toho nejaké problémy a samozrejme tentokrát aj s klávesnicu, viete, a také pičoviny sračky, viete, kokotiny do toho. Tak a samozrejme dneska som si vybral túto hru kvôli tomu, že som sa fatálne nudil a nevedel som výber hry. Lebo mne strašne dlho trvá, kým vyberiem nejakú hru z Robloxu do videa, hlavne, lebo viete, aby to bolo také elegantné, viete, také sračky k tomu. A teraz som z toho kokot a neviem ani hovno, kam mám ísť. Co to kurva bolo? Čakaj, tak. Co to kur... Ty čo bol do piče? No. Vidíš to. Chvíľka nepozornosti a dojebe sa celá hra, kurva. Trávne. Sorač, to mi ušlo. Dobre, takže ideme na to a ideme na vec. Ježiš, to sa to piče nepojba. Teda sorač, to mi nejako ušlo. To mi zvrtlo. Trošku sa mi to dojebalo. Ježiši, ty kokot, trávne. Sorry, to mi nejako už... Pičaj zvyjebanú, no klávesnicu skôr. Do piče! Teda sorry, pardon, to mi ušlo nejako. Dneska zase klávesnica rapluje, čo mi už pomaly lezie na mozog. Teda myslel som, teda pokiaľ niekedy v tom aj mozgu ničom. Teda, sorry, ako neurážam sa, ale ako myslím to v dobrom. Ja som plánoval medzi nejakými rejskami, viete, také kráviny, viete, a tak. Ja sa na toto môžem vyjebať, toto je v piči už normálne. Nie, nesek... Ježiš, teraz mi to začne bugovať do piče. Nie, piče. Kurva z vyjebanú onu. Klavím tu skurvenú. Počkaj. Ja som si chcel podať vodu, kurva, nie, Ježiš, ja sa na to môžem vyjebať. Počkajte, idem si upiť trochu.